nohy, tak cca na šírku pánvy. Zoberieš si jednu ručku, daj si pozor, kolena musia byť jemne pokrčené, aby neboli úplne vystreté, ale jemne pokrčené a viac s tými kolenami nehýbem. Chrbát je rovný, lopatky, aby neboli ramena vystrčené vpredu. Takisto ani úplne to nezaťahovať dozadu. Nájsť si takú neutrálnu pozíciu a držať to stále v tej istej pozícii. Takže zoberieš jednu ručku a ideš do predklonu, činku ťaháš popri nohách. Hlava je v rovine, strašne veľa ľudí zakláňa hlavu, pozor na to. Hlava je v rovine, stále s telom. Hore, keď ideš, zaťahuješ na maximum zadok, zadné stehna. Dobre? Čiže keď to ťahám hore, ťahám to cez ten zadok, cez tie zadné stehna. Hore to musí byť úplne napnuté.